Dom pre mladú rodinu v okolí Nitry. Budeme hľadať taký trojštvorizbový domček s nejakým pozemkom. Musí byť tak akurát. Chcete aj prerábať ten domček, alebo mal by byť nový? Mohol by byť nový, to je úplne najlepšie novostavba, ale keď bude v takom zachovalejšom stave, tak by bolo tiež super. A budget by sme mali takých 230 000. Zhruba. Tak, a zhruba. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.